Ahojte priatelia, vítam vás kanál Amles. Ak sa vám videjko bude páčiť, budem rád za každý odber, like alebo komentár. No a v dnešnom videjku vám chcem približiť moju skúsenosť s používaním tohto zeleného paliva Hercutech. Tento zelený benzín, alebo povedané inak alikátový benzín, môžete používať do štvortaktných motorov, ale aj do dvojtaktných motorov. Ja som dostal na vyskúšanie už zmiešaný benzín s olejom v pomere 1:50, čiže určený do dvojtaktných motorov. Tento benzín sa vyrába v zložitom procese alkylácie, kde sa plyny rafinujú a potom vzniká čistý alkylát. Palivo je vďaka špeciálnemu zloženiu takmer bez obsahu olova, benzolu alebo síry a iných aromatických látok. Tým sa umožňuje čisté spaľovanie a zabraňuje sa usadeninám v motore. Toto palivo je tak chemicky stabilné, že je ho možné skladovať až 5 rokov v oceľových nádobách alebo kanistroch, no a maximálne 3 roky v plastových kanistroch. Vôňa paliva mne osobne pripomína vôňu technického benzínu. Alebo nejaké biopalivo do krbu. Čo sa týka vôňu výfukových plynov, mne osobne to pripomínalo vôňu rozpáleného grilu alebo spomínaného biopaliva, ktoré sa používa do krbov. Teraz vám tam pustím studený štart s týmto palivom a porovnával som to aj s obyčajným palivom 95, takže uvidíte rozdiel. S týmto palivom nebola dymivosť skoro žiadna. Dnes som zvedavý na prvý štart alebo studený štart. Tretí deň, prvý alebo studený štart. Žiadny dym! Prvý studený štart s obyčajným benzínom. No a taktiež som trošku nahliadol do motora, otvoril som výfuk, porovnával som pred používaním paliva a po spotrebovaní všetkého paliva. Takto vyzeral výfuk pred používaním benzínu. Takto vyzeral piest pred používaním benzínu. Toto je pohľad na oveľa čistejší výfuk po použití zeleného benzínu. Piest sa mi zdal oveľa čistejší ako pred použitím benzínu. Takto vyzeral výfuk, keď som opäť prešiel na obyčajný benzín 95. Keď som začal benzín používať prvý deň, musel som nastaviť na píle voľnobežné otáčky, motor nedržal voľnobeh. Taktiež keď som prešiel na obyčajný benzín po použití tohto benzínu, musel som znížiť otáčky, lebo boli vysoké. Píla mi z dochýna, takže musím upraviť voľnobežné otáčky. Musím to naštartovať s plynom. Dnes začínam používať opäť obyčajný benzín 95. Takže treba to trošku nastaviť.
môže byť. Takisto keď som začínal používať ten zelený benzín, musel som trošku zvýšiť voľnobežné otáčky, lebo píla nedržala voľnobeh. Čo sa týka spotreby, nevšimol som si nejaký rozdiel. Priemerne som potreboval 5 litrov benzínu denne plus minus, či s týmto palivom alebo obyčajným palivom. Čo sa týka výkonu, pri tomto palive som si všimol rýchlejšiu akceleráciu na pridanie plynu, ale celkový výkon sa mi nezdal väčší. Je to ťažko odhadnúť, tá píla má obrovský výkon a nejaké to percento 2 človek nespozoruje. Motor mal s týmto palivom iný chod, neviem ako by som to opísal. Otáčky po pridaní plynu padali veľmi rýchlo, takže hneď sa ustálil voľnobeh. No a s obyčajným palivom to klesanie otáčok je také pomalšie. Keď človek pridá, tak otáčky klesajú pomalšie, ale s týmto palivom sa mi zdalo, že otáčky padali hneď na voľnobeh. Toto palivo je určené skôr pre spotrebiteľov, kde ročná spotreba paliva nie je taká vysoká ako napríklad u nás, u ťažbárov. Ja priemerne spotrebujem 5 litrov benzínu denne, takže je to skôr pre ľudí, ktorí chystajú sezónne palivové drevo alebo pre nejakú záhradnú techniku, kosačky, krovinorezy, kde sa tá spotreba zmestí možno do tých 5 až 10 litrov ročne. Zelený benzín nielenže predĺžuje životnosť motora, ale chráni aj palivový systém motora. No a to vám ukážem v jednom krátkom teste na záver videa. Takže teraz vám ukážem test na leptavosť benzínu. Teraz nalievam 95-ku. Po pravej strane bude alkylátový benzín. A ukážem vám, ako toto palivo chráni váš palivový systém v motore. Benzín je samozrejme zmiešaný s motorovým olejom v mierke 1:50. Aj jeden benzín, aj druhý benzín. No a test urobím spôsobom, že do neho vhodím takúto obyčajnú kocku polystyrénu a vidíte, čo to spraví. Ten polystyrén úplne zmizne v obyčajnom benzíne. No a v zelenom benzíne nič. Aj 100-oktánový benzín by dopadol v tomto teste takisto. Že aj 100-oktánový benzín je rovnako leptavý ako 95-ka. Toto sa dá povedať, že neleptá vôbec. Aj keď si myslím, že určité percento tam je, ale v tomto teste to nie je vidieť. Tuto na spodku. Je to úplne rozleptané. Takže takto ochráni zelený benzín celý palivový systém motora. Môžeme si na skúšku otestovať aj technický benzín. Takže takisto nič. No a spomínal som, že vôňa tohto benzínu mi pripomína vôňu technického benzínu. Teraz som to skúšal a je to skoro úplne rovnaké. Na skúšku som dostal 3 takéto kanistre benzínu.
Tento kanister má obsah 5 litrov, takže som spotreboval 15 litrov benzínu. Ja ďakujem Miroslavovi, že som si mohol tento benzín vyskúšať. No a ak vás benzín zaujíma, viacej nájdete v popise pod videom, tam je odkaz alebo link na túto stránku, kde benzín predávajú. No a ak som na niečo zabudol, alebo niečo vás zaujíma, kľudne mi napíšte do komentárov. No a týmto vám ďakujem za sledovanie. Nezabudnite na like, komentár alebo po prípade odber, ak sa vám videjko páčilo, a lúčim sa s vami. Čaute.